Zápis vlastníka vozidla a držiteľa vozidla paragraf 117, 1. Po oznámení zmeny podľa paragraf 116 ODS 1 písma, je osoba, na ktorú sa držba vozidla previedla, povinná osobne požiadať orgán policajného zboru príslušný podľa miesta svojho pobytu alebo sídla o zápis do dokladov vozidla ako držiteľ, a to do 30 dní od dňa, keď sa na ňu držba vozidla previedla. Pritom je povinná na vykonanie evidenčných úkonov predložiť osvedčenie o evidencii časti alebo časti I so zápisom o oznámení zmeny, ktorý vykonal orgán policajného zboru, osvedčenie o evidencii časti, ak bolo vydané k osvedčeniu o evidencii časti I, a ďalšie potrebné doklady ustanovené týmto zákonom preukazujúce splnenie podmienok na vykonanie zmeny v evidencii vozidiel, preukázať svoju totožnosť, vyplniť príslušné tlačivo, ak je na tento účel zavedené, a umožniť porovnanie údajov uvádzaných vo osvedčení o evidencii časti I s údajmi priamo na vozidle. Osvedčenie o evidencii časti alebo časti I sa neodovzdáva, ak bolo stratené alebo odcudzené, ak osoba, na ktorú sa držba vozidla previedla, žiada o zápis orgán policajného zboru, na ktorom nie je vozidlo evidované, je povinná odovzdať aj tabuľku s evidenčným číslom, to neplatí, ak bola tabuľka s evidenčným číslom stratená alebo odcudzená. 2. Ak osoba, na ktorú sa držba vozidla previedla, nepožiada orgán policajného zboru ani do 30 dní od dňa, keď sa na ňu previedla držba vozidla, o zápis do dokladov vozidla ako držiteľ, je povinná predložiť odborný posudok o kontrole originality vozidla s výsledkom spôsobilé nie starší ako 15 dní. 3. Orgán policajného zboru zaeviduje zápis ďalšieho vlastníka vozidla alebo držiteľa vozidla v evidencii vozidiela držiteľovi vozidla alebo vlastníkovi vozidla vydá osvedčenie o evidencii časti a častí, a ak ide o postup podľa odseku 1 poslednej vety, aj tabuľku s evidenčným číslom. 4. Povinnosť osoby, na ktorú sa držba vozidla previedla, osobne požiadať orgán policajného zboru príslušný podľa miesta svojho pobytu alebo sídla o zápis do dokladov vozidla ako držiteľ neplatí, ak požiadala o vykonanie zmeny prostredníctvom elektronickej služby zavedenej na tento účel. 5. Osoba, na ktorú sa držba vozidla previedla, môže požiadať o zápis do dokladov vozidla ako držiteľ, a to do 15 dní od dňa, keď sa na ňu previedla držba vozidla, aj prostredníctvom elektronickej služby zavedenej na tento účel. Ak bolo vozidlu vydané osvedčenie o evidencii časti po 31. máji 2010 alebo bol vykonaný evidenčný úkon, v dôsledku ktorého bude takéto osvedčenie vydané, pričom je povinná žiadosť potvrdiť bezpečnostným osobným kódom 65. Orgán policajného zboru vykoná zmenu v evidencii vozidiel a žiadateľovi automatizovane oznámi vykonanie tejto zmeny, ak tomu nebránia zákonné dôvody. 6. Osoba, na ktorú sa držba vozidla previedla, je povinná po automatizovanom oznámení zmeny orgánom policajného zboru prevziať na orgáne policajného zboru osvedčenie o evidencii časti I a tabuľku s evidenčným číslom, ak orgán policajného zboru vydáva novú tabuľku, pričom je povinná preukázať svoju totožnosť, umožniť porovnanie údajov uvádzaných vo osvedčení o evidencii časti I s údajmi priamo na vozidle a postupovať podľa paragraf 116 a ODS 6. 7. Povinnosť osoby, na ktorú sa držba vozidla previedla, umožniť porovnanie údajov uvádzaných vo osvedčení o evidencii časti I s údajmi priamo na vozidle neplatí, ak na vykonanie evidenčného úkonu predložila odborný posudok o kontrole originality vozidla s výsledkom spôsobilé nie starší ako 15 dní. 8. Ak bolo osvedčenie o evidencii časti alebo časti I alebo tabuľka s evidenčným číslom zadržaná podľa paragraf 72 ODS 1 písma až C, F a H, až k
Orgán policajného zboru vykoná zmenu podľa tohto paragrafu, pričom postupuje podľa paragraf 116 ODS 11, 9, ak vlastník vozidla alebo držiteľ vozidla požiadal o zmenu prostredníctvom elektronickej služby zavedenej na tento účel. Pri prevzatí osvedčenia o evidencii časti I a tabuliek s evidenčným číslom je povinný postupovať podľa paragraf 116 a ODS 6,